iných, ktorí pri výkone svojho povolania nesledovali verejný záujem, ale záujmy rôznych iných subjektov, ktorí na to neboli oprávnení a zároveň potom tie dvere zatvorili pred politickým vplyvom. Policajný zbor má konať nestranne a nezávislo. Všetci policajti pri výkone svojej služobnej činnosti by mali konať nestranne, správať sa zdržanlivo, tak, aby nevznikli absolútne žiadne pochybnosti o našej nestrannosti. Ja som si predstavzal, že takú políciu budeme budovať spoločne so všetkými, ktorí k tomu ruku chcú priložiť a ktorí to majú plné zuby, že politickí nominanti, dosadení z rôznych úrovní a štruktúr, riadili policajný zbor a miesto toho, aby sledovali už spomínaný verejný záujem, plnili rôzne úlohy v prospech ľudí, ktorí ich tam dosadili. V našich štruktúrach takých policajtov stále máme, ale pilne pracujeme na tom, aby postupne boli odstránení. V priebehu minulého týždňa sa stali tri kľúčové momenty, o ktorých si myslím, že je dôležité sa zmieniť, keďže boli veľmi intenzívne aj na politickej úrovni preberané. Odmietame akékoľvek politické vplyvy na činnosť našich policajtov. Ako som už spomínal, policajti budú konať nestranne a nezávislo. Ja si myslím, že v priebehu minulého týždňa príslušníci policajného zboru ukázali, že máme potenciál a dokážeme konať vo vzťahu komukoľvek bez ohľadu na to, aké má postavenie a najmä z akého politického spektra dotyčný pochádza. Tak je to správne. Tak to vyzerá vo vyspelých civilizovaných krajinách, kde policajný zbor nie je v područí našich politikov a už vôbec nie oligarchov a finančníkov. Minulý týždeň sme boli nútení zakročiť proti našim zdravotníkom, konkrétne proti príslušníkom, ktorí patria Slovenskej komore zdravotníckych záchranárov. Sú to ľudia, ktorí bojujú v pandemickej situácii a snažia sa prekonať ochorenie COVID a poraziť to. Sú v prvej línii. Som typ človeka, ktorý má veľmi silné pochopenie pre zmysel ich práce. Práve preto som bol jeden z tých, ktorý sa veľmi silno a tvrdo za nich postavil, kde som povedal, že každý zdravotník, ktorý bude atakovaný v dôsledku výkonu svojho povolania, má plnú podporu policajného zboru. Sú to ľudia, po boku ktorých deň čo deň bojujeme v našich uliciach za to, aby sme zachránili čo najviac ľudských životov v týchto ťažkých časoch. Práve preto nás to nesmierne mrzelo, že sme museli zakročiť práve proti ním. Bohužiaľ, prišli prví na ranu. Roky sme tu počúvali omielať zo strany našich politikov princíp padni, komu padni. Tak minulý týždeň padlo, konkrétne niekoľkokrát. Veľmi ma teší, že s odstupom času naši zdravotníci, kolegovia pochopili, že ich legitímne požiadavky nemôžu pretláčať cez nelegitímne spôsoby alebo metódy. Pretože narazia na policajný zbor. Pretože zákonite musia naraziť na policajný zbor. Ak by nenarazili na našich príslušníkov pri porušovaní protipandemických opatrení, tak ja ako policajný prezident som zlyhal, a moji kolegovia ako profesionáli tiež. Netvoríme protipandemické opatrenia. Nekreujeme a nepríjmame zákony. Ani vyhlášky. Ale sme tu na to, aby sme dohliadali na ich striktne dodržiavanie. To je naša úloha. To je naše poslanie. Ktokoľvek bez ohľadu na svoje postavenie bude porušovať tieto opatrenia, policajný zbor je pripravený tieto prípady riešiť. Takže príslušníci, patriaci k tejto slovenskej komore, boli riešení, samozrejme boli oznámení na príslušný okresný úrad, keďže došlo k porušeniu protipandemických opatrení. A zároveň dvoch členov, ktorých sme považovali za organizátorov,
tam sa začalo trestné stíhanie. Dnes už vieme, že prokuratúra to uznesenie zrušila. Prípad bude ďalej riešený pravdepodobne ako priestupok. Ak sme taký zákrok vykonali proti našim záchranárom, ktorých prácu si nesmierne vážime, s ktorými úzko spolupracujeme a ktorí sú možno najdôležitejší teraz v tomto boji proti pandémii, tak verte mi, že zakročíme proti každému. Druhý, komu padlo, je pán Robert Fico, poslanec Národnej rady, líder silnej opozičnej politickej strany. Ak sa riadíme zásadou padni, komu padni, tak nemôžeme prihliadať na politickú príslušnosť jednotlivých politikov, pretože polícia má konať nestranne a ja si myslím, že tak aj koná. A v budúcnosti tak konať bude. Boli sme obviňovaní ešte v ten večer, že policajný zbor pošliapal ústavné práva pána poslanca. Chcel by som zdôrazniť, vidíte výrok pána Kaliňáka, ktorý je obhajca pána Roberta Fica, akým spôsobom sa vyjadril na adresu tých opatrení a vôbec na adresu príslušníkov policajného zboru. Chcel by som podotknúť, že samozrejme máme nazreteli a veľmi dobre poznáme práva oprávnenia našich poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Obvinený Robert Fico nebol zadržený. On nebol pristihnutý pri trestnom čine a zároveň zadržaný v zmysle paragrafu 85 alebo 86. Obvinený bol predvedený na základe dožiadania orgánu činného v trestnom konaní podľa paragrafu 120 odsek 3. Môže tak učiniť polícia aj bez predchádzajúceho predvolania, ak je to potrebné na vykonanie potrebného procesného úkonu, ak sú tam najmä naplnené určité ďalšie skutočnosti, napríklad ak sa osoba skrýva, alebo nemá trvalý pobyt, alebo na adrese, ktorú uvedie, nie je možné doručiť napríklad zásielku alebo predvolanie. Orgán činný v trestnom konaní sa tak rozhodol a príslušný policajný útvar Roberta Fica predviedol na príslušný útvar policajného zboru za účelom vykonania potrebného procesného úkonu. Obvinený odmietol vypovedať, strávil tam približne 2 hodiny a bol prepustený v prítomnosti svojho advokáta. Odmietame akékoľvek tvrdenia o politizácii tohto zákroku, pretože Roberta Fica nestíhame za to, že sa zúčastnil nejakého masového zhromaždenia. Ale bol som informovaný, že stíhame ho za to, že hromadne vyzýval na porušovanie dôležitej povinnosti uloženej zákonom. Bola tam vznesená námietka, že bolo tam vopred pripravené uznesenie o vznesení obvinenia. Áno, samozrejme bolo, pretože ako som už zdôraznil, nestíhame ho za to, že sa toho protestného zhromaždenia zúčastnil. Ale za to, že takú výzvu adresoval našim spoluobčanom, ktorú aj ja ako občan, nie ako policajný prezident, som pochopil veľmi jasne a zrozumiteľne. A to napriek tomu, že som nevidel trestný spis, ale videl som tie vyjadrenia pána poslanca, ktoré smerujú k tomu, aby sa také masové protivládne zhromaždenie, respektíve protest, uskutočnil. Nie z mojich úst ste počuli veľký protivládny protest a sústrediť sa v obrovskom množstve niekde. V tej výzve bolo zadané miesto, kde, prečo, za akým účelom sa majú stretnúť ľudia a vyjadriť svoj postoj o vzťahu k súčasnej vláde. Do budúcnosti bude policajný zbor postupovať identicky. Ak bude predpoklad, že je naplnená skutková podstata niektorého trestného činu a dopustil sa poslanec Národnej rady, bez ohľadu na to, z
akého politického spektra pochádza, policajný zbor bude vždy konať promptne, tak ako to bolo v priebehu minulého týždňa. Samozrejme, čakáme na rozhodnutie dozorujúceho prokurátora. Bolo tam vznesené obvinenie za trestný čin podnecovania podľa paragrafu 337. Ďalší prípad je, v týchto ťažkých časoch na základe môjho pokynu sa vykonáva zvýšený výkon v jednotlivých častiach Bratislavy, najmä tam, kde sú sústredené rôzne podniky alebo je predpokladaný vyšší pohyb osôb na danom teritóriu. V rámci takej hliadkovej činnosti bolo zistené, že prevádzka je otvorená, policajti prípad zadokumentovali, týka sa to medializovaného prípadu klubu pod lampou a vo veci bolo začaté trestné stíhanie. Bol som informovaný, že nie je vylúčené, že sa tam bude rozširovať okruh podozrivých osôb, ktorí sa priamo vtedy nachádzali v konkrétnom podniku. Takže do budúcnosti by som chcel záverom dodať, že všetky tie tri prípady sú niečím odlišné, ale v mnohých veciach spolu súvisia. Všetky boli vykonané počas protipandemických opatrení, kedy platí striktný zákaz vychádzania, keď je núdzový stav, keď je zákaz zhromažďovať sa, keď je obmedzené právo slobodne sa zhromažďovať a takisto sloboda pohybu a pobytu zákazom vychádzania. Ak niekto v takom čase vyzýva na hromadné podujatie, tak z nášho pohľadu naplňa skutkovú podstatu trestného činu podnecovania. Pretože to považujeme za hromadnú výzvu na hromadné porušovanie dôležitej povinnosti. Tá dôležitá povinnosť spočíva v tom, že zo zákazu vychádzania sú povolené určité výnimky. Ale medzi tými výnimkami nie je taká, ktorá by umožňovala zhromaždiť sa za účelom protivládneho hromadného protestu. My sme tam takú výnimku nenašli. A používať pritom výstražné zvukové znamenia hromadne, čo je tiež protiprávne. Vyzývať ľudí k niečomu takému počas núdzového stavu považujeme za obzvlášť nezodpovedné, najmä vtedy, ak je to spravené alebo vykonané zo strany politicky exponovanej osoby. Očakávame od našich politikov, že v týchto ťažkých časoch nebudú rozdeľovať našu spoločnosť a nebudú rôznymi právnymi kľúčkami obchádzať opatrenia, ktoré sú tu na to, aby chránili životy a zdravie, aby sme dokázali udržať to verejné zdravie a ochrániť ho patričným spôsobom v týchto ťažkých časoch. No a keď sa budú pokúšať o také právne kľúčky, tak samozrejme polícia bude v strehu a každý taký prípad budeme riešiť rovnakým metrom, rovnakým spôsobom, bez ohľadu na to, kto z akého politického spektra pochádza, aké má povolenie, aké má postavenie v našej spoločnosti a budeme pritom rešpektovať striktne len zákon. Pracujeme na základe zákona a v jeho medziach. Takže to sa od nás očakáva. A z krátkodobého hľadiska samozrejme to nie je populárne. Predstavzali sme si budovať dôveru v policajný zbor. My vieme, že sme tí, ktorí sú v prvej línii a bohužiaľ musíme vynucovať tie opatrenia. Je to ťažké, ale je to naša základná úloha. Takže v tom budeme pokračovať. A bez ohľadu na to, kto bude porušovať tie protipandemické opatrenia, budeme to riešiť podľa platnej legislatívy. Spomínal som vám, že v minulosti, že sme založili aj špeciálnu pracovnú skupinu, ktorá sa v týchto ťažkých časoch bude venovať tým, ktorí najmä na sociálnych sieťach sa dopúšťajú protiprávnych činností. Tieto prípady budeme dokumentovať. Máme tu známy prípad človeka s nicknameom Dani Kolár, ktorý zverejňuje na internete telefónne čísla pracovníčok regionálneho úradu verejného zdravotníctva, adresy
a nenávistné statusy zverejňuje na svojich účtoch. To je posledná komunikácia, ktorú sme napríklad my zachytili a zadokumentovali. Voči tejto osobe bolo dvakrát vznesené obvinenie. V jednom prípade nám vznesení obvinenia prokuratúra dozorujúca zrušila. Ak si prečítate tie slová, ktoré sú tam napísané, tak my policajti sa domnievame, že tam bola naplnená skutková podstata trestného činu útoku na verejného činiteľa. Prokuratúra má v tejto veci diametrálne odlišný názor, takže zrejme sa nezhodneme, ale keďže sme viazaní pokynmi dozorujúceho prokurátora, tak samozrejme nám nezostáva nič iné, len rešpektovať. Chcel som poukázať na to, že polícia tieto prípady monitoruje, v týchto prípadoch konáme. Aj keď bohužiaľ nie vo všetkých veciach, máme identický názor na posudzovanie tej istej skutkovej veci, musíme prísne rešpektovať rozhodnutie prokurátora. Do budúcnosti samozrejme tá skupina bude rozširovaná, bude pracovať intenzívnejšie, ako tomu bolo v minulosti. A všetky tieto prípady budeme dokumentovať. Ak tam budú dôvody, tak ich budeme samozrejme stíhať. Z mojej strany zhruba všetko. Predpokladám, že k téme budete mať nejaké otázky. Policajný zbor koná proaktívne, pretože tieto prípady sme monitorovali a samozrejme sledujeme aj to, či tam ten následok nastane. V prípade Roberta Fica tam ten následok dokonca aj nastal. Je to síce z nášho pohľadu trestnoprávne irelevantné, lebo tam je podstatné, že niekto takú výzvu učiní a vyzýva k hromadnému neplneniu nejakej dôležitej povinnosti. Práve preto sme nechápavo krútil hlavou, keď nám vytkli, že uznesenie o vznesení obvinenia bolo pripravené. Áno, pretože naši kolegovia na to pracovali hneď, ako sa to dozvedeli. Tam bol vypracovaný realizačný návrh, na základe ktorého sa začalo trestné stíhanie. A zároveň, keď vyšetrovateľ dospel k záveru, že na základe skutočnosti, ktoré získal, je tam odôvodnený záver, že ten skutok spáchala konkrétna osoba obvineného, tak bezodkladne vzniesol obvinenie. Pokiaľ ide o záchranárov, tak tam to nebolo také jednoznačné, pretože tam nie menovite vyzývali. Tam bolo potrebné presne identifikovať, kto je vlastne organizátor toho skutku. V prípade Roberta Fica to bolo jasné, pretože jedine on komunikoval veľmi jednoznačne a veľmi jasným spôsobom, že o čo mu ide, čo ide organizovať a prečo to robí. Tam sme v tom mali viac menej jasno. Ale v prípade záchranárov bolo potrebné priamo na mieste zistiť, z jednotlivých znakov, ktoré sa tam vyskytovali, že kto je vlastne organizátor toho skutku, lebo inak by sa dopúšťali len priestupkov. Keďže na mieste sme zistili, že sú tam dve osoby, ktoré organizujú samotné konanie toho protestu, práve preto sme zakročili proti tým dvom osobám a tam bolo začaté vo veci trestné stíhanie. Kdežto už v spomínanom predchádzajúcom prípade Roberta Fica, tam to bolo viac menej jednoznačné. Trestné nie je to, že sa zhromaždíte na nejakom automobilovom proteste. To považujem len za chrapunstvo. Že v čase núdzového stavu, keď zdravotníci padajú na hubu, aj policajti, všetci normálni ľudia v našej spoločnosti,
podnikatelia majú existenčné problémy, pretože sú nútení zatvoriť svoje prevádzky, tak vtedy niekto sa rozhodne, že verejne vyzve celú našu spoločnosť, aby sme tu na hrane zákona lavírovali a zorganizovali nejaký veľký protivládny protest, síce v autách. My sme to monitorovali aj na Tyršovom nábreží, lebo ľudia nám uvádzali, že idú si zašportovať, idú si zabehať na hrádzu. A samozrejme, že nikto si nešiel zabehať. Keď dostali pokyn, tak sadli do aut, prepravili sa mestom a v kuse trúbili. Nemôžete používať bezdôvodne len tak výstražné zvukové znamenie. Už aj to je porušenie, keď niekto navádza niečo také. Ale čo je podstata, skutkovej podstaty tohto trestného činu? Aj keby neboli zorganizovali ten protivládny protest tými autami, je to aj tak trestné. Pretože tam samotná výzva. Ak vyzvete ľudí k tomu, aby hromadne porušovali dôležitú povinnosť, ktorá je uložená zákonom alebo na jeho základe, tak to je trestné. My Roberta Fica nestíhame, pretože podnecoval na trestný čin. My ho stíhame za to, že vyzval, aby sa hromadne porušovala dôležitá povinnosť. A teraz tá dôležitá povinnosť, to je veľmi dôležité povedať. Tá dôležitá povinnosť je zákaz vychádzania. Platí zákaz vychádzania. Vy sa nemôžete za účelom protivládneho protestu, treba aj v aute, niekde zhromaždiť. Taká výnimka tam nie je. Je to porušenie dohodnutých pravidiel hry. A Robert Fico vyzýval k tomu, aby sa taká hroma... Áno? Pretože nemyslím si, že v núdzovom stave, a teraz sa budem opakovať, že je vhodné organizovať nejaké protivládne protesty. Ja si myslím, že bolo tu obdobie pred aj po, a aj bude určite po núdzovom stave. Nech sa páči, slobodne sa môžu zhromažďovať a organizovať, čo uznajú za vhodné. Veď sme tu mali zhromaždenie aj 17. novembra. Dokonca sme mali v Rimavskej sobote, ktoré zhodou okolností zvolával Robert Fico a jeho politická strana. A to tiež považujem za veľmi nešťastné, považujem to za politický hyenizmus. Ak zvoláme tú najzraniteľnejšiu časť našej spoločnosti, ktorou sú seniori, na jedno miesto vtedy, keď tu zúri pandemická situácia, tak ja tomu celkom nerozumiem. Buď mám odlišnú výchovu, ale ja som bol vedený k tomu, aby som dodržiaval dohodnuté pravidlá hry v našej spoločnosti a nehľadal právne kľúčky, ako s tým vykývať. Pochopil by som to, keby to nebol človek formátu Robert Fico. Trojnásobný premiér, právnik, docent práva. Akože to považujem za veľmi nefér vo vzťahu k zdravotníkom, vo vzťahu k policajtom. Vy si myslíte, že pre nás je to príjemné Roberta Fica predvádzať a počúvať ten mediálny ošial okolo toho? Ale som si povedal, že padni komu padni. Ja som neomielal padni komu padni. Ja to citujem, je to z úst našich politikov. No tak bol najvyšší čas, aby padlo. Polícia bude konať rovnakým spôsobom. Mali sme tam zachytené ďalšie mini zhromaždenie, ktoré sme vyhodnocovali, ale sme tam nenašli, nebola tam naplnená skutková podstata trestného činu. Narážam konkrétne na stretnutie, na tú pietnú akciu, kde sa zúčastnili pán Matovič, bol tam tuším pán minister Budaj, pani Remiášová a bol tam pán Bačok, právnik, ak sa nepamätám. My sme si zrátali počty ľudí, zistili sme, že neboli porušené protipandemické opatrenia, napriek tomu sme to oznámili na príslušný úrad verejného zdravotníctva a konáme v každom prípade. Preverujeme každého, kto sa dopúšťa takého konania. Ja neviem, prečo by mal byť Robert Fico výnimkou. Pretože je politik. Pretože z toho bude ošial. Pretože označia médiá za martýra. No u mňa martýr vyzerá úplne inak. Okrem toho, my policajti budeme stíhať aj martýra. Tak to má byť. Takto vyzerá polícia, ktorá má rozviazané ruky. Buď si na to zvykneme, alebo sa vrátime k polícii, v rámci ktorej sa bude nadiktovať, alebo sa nadiktuje, koho stíhať, koho nie a za akých okolností. Vrátime sa k policajnému vedeniu a vymeníme manažment, alebo vrátime ten staronový, kde sa neposkytla pomoc a ochrana ani nášmu novinárovi a jeho snúbenici, ktorých zavraždili. Ja takú políciu už nechcem. Bez ohľadu na to, či budem ja prezident alebo nebudem, ale chcem, aby policajný zbor sa uberal v budúcnosti práve týmto smerom.
Dnes vidíte, akým spôsobom vypovedajú kajúcnici, akým spôsobom vypovedajú bývalí príslušníci policajného zboru, ktorí k tomuto systému priložili ruku. Bolo to zhnité, skorumpované a spolitizované od základov až po top management. Tak musíme si zvykať, že áno, tie začiatky budú ťažké, ale pre mňa z tohto pohľadu má rúšňovodič, predavačka, lekár, sestrička, policajt, hasič identické práva ako Robert Fico. A to, že sa to niekomu v tejto spoločnosti nepáči, mne je to ukradnuté. Je mi to naozaj lauter jedno. Pretože takto vyzerá profesionálna polícia. Aj naši policajti sú zaskočení, že konečne môžeme ísť slobodne, nadýchli sme sa čerstvého vzduchu a nie sú rôzne telefonáty z prezídia policajného zboru, že toto ste si ako dovolili, tohto môžete, tohto nemôžete. Tak táto éra, dáma a páni, skončila. Zatiaľ nemám žiadnu informáciu, zatiaľ prokuratúra mlčí, uvidíme, však predpokladám, že si to potrebujú dôkladne naštudovať, takže za to by som im nekrivdil. Uvidíme, ako sa rozhodnú. Keď si pozriete tie videá, však tie sú dostupné a samozrejme tie dôkazy sme nevideli, ktoré zadokumentoval vyšetrovateľ, ale mám zdravý sedliacky rozum. Vidím a počujem. Tak viem si to zanalyzovať aj ja, že k čomu tam boli tí ľudia vyzývaní. Ak za toto nevieme stíhať niekoho, tak ja sa pýtam, ak zajtra zorganizuje niekto iný a nebude to politicky exponovaná osoba, okolo ktorej sa bude robiť taký ošial, tak tu môžeme stíhať alebo nemôžeme. Tak keď nemôžeme stíhať Roberta Fica za to, že koná takýmto spôsobom, tak ja si myslím, že v budúcnosti nebudeme môcť stíhať ani iných. Tak potom ten núdzový stav bude v podstate zo dňa na deň nulitný. Policajný zbor nebude môcť vymáhať tie opatrenia, ktoré sú tam nastavené. Mne sa zdá, že je to Trnavská okresná prokuratúra, ak sa nemýlim. Neviem, zatiaľ neviem. Myslím si, že je to pripravované, ale neviem, nechcel by som predchádzať. Ja si myslím, že som sa vyjadril jasne a zreteľne, že tieto veci nie sú v poriadku a polícia tieto veci dokumentuje a bude riešiť. Bude to oznamovať na príslušný regionálny úrad verejného zdravotníctva alebo okresný úrad. No ja som tam napríklad bola, ale o tom ja som nič nevedela. Či som tam pracovne, alebo čo tam vôbec robí? No ale máme tam kamerové záznamy, ktoré analyzujeme, takže napríklad aj to druhé podujatie, kde bol pán Matovič a spol, to máme tiež len z kamerových záznamov a polícia spracovala k tomu podklady a odstúpila to na príslušný regionálny úrad. To znamená, to, že sa to priamo tam vtedy nerieši, to neznamená, že tie veci neriešime. Okrem toho, mali sme vtedy prevrátenú Bratislavu hore nohami, pretože sme tam okrem iného skontrolovali cez 120 aut a podľa služby dopravnej polície sa to zúčastnilo cez 700 aut. 700 aut. To znamená, tá výzva, ktorú Robert Fico učinil, zapríčinila, že vyzerá to tak, že sa nám to zúčastnilo 700 aut. Počas núdzového stavu, počas zákazu vychádzania, ako som už spomínal, taká výnimka tam nie je. Takže policajný zbor má tiež svoje limity a svoje kapacity, snažíme sa dokumentovať všetko, ale ak niektorí budú takýmto nezodpovedným spôsobom navádzať našich spoluobčanov na porušovanie protipandemických opatrení, tak podľa môjho názoru budeme musieť znásobiť počty policajného zboru. Vieme, tak Kolár je mimo Slovenska
Tento prípad som trval na tom, aby riešila tá špeciálna skupina. Preto tam boli znesené dve obvinenia. Jedno za podnecovanie, jedno za útok na verejného činiteľa. Ak v tomto prokuratúra nevidí útok na verejného činiteľa, tak neviem, som zaskočený. Ale akože, ako som už spomínal, musíme to akceptovať. Dozorujúci prokurátor, ak sa tak rozhodol, tak my sme viazaní jeho právnym názorom. A komunikujeme aj s britskou ambasádou, takže v tomto prípade podnikneme určite potrebné kroky vtedy, keď to bude nevyhnutné. Tak o tom rozhoduje orgán činný v trestnom konaní, v tomto prípade poverený príslušník policajného zboru. Taktiku vyšetrovania si volí on. A čo sa týka osoby obvineného, v minulosti tam už mali nie malé komplikácie policajti doručovať dotyčnému rôzne písomnosti, ktoré boli z nášho pohľadu dôležité. A bol som informovaný, že ak sa nemýlim, tak na adrese trvalého pobytu, ktorú má uvedenú, sa vôbec nezdržiava. Neviem, či vôbec vlastní tam tú nehnuteľnosť. Takže vyzerá to tak, že osobe Roberta Fica nie je až také jednoduché doručiť všetky tie písomnosti, ktoré je potrebné. Aspoň máme také skúsenosti na základe minulosti. A poverený príslušník sa rozhodol takýmto spôsobom, keďže bol predpoklad, že na tom proteste, ktorý sám organizoval, sa aj objaví, tak tam sa potom vyzve k tomu, aby sa dostavila, prípadne predvedie. A myslím si, že ten policajt uvažoval logicky a veľmi správnym smerom, pretože do bodky sa naplnilo to, čo sa očakávalo, že Robert Fico to organizoval a priamo na tom proteste sa aj objavil. Každé zhromažďovanie preverujeme, bola to tiež naša iniciatíva. Videli sme to, zachytili sme to až dodatočne, pretože to nebolo masívnym spôsobom niekde prezentované, tak ako napríklad tá protivládna aktivita. Takže sme to nevedeli riešiť na mieste, nevedeli sme posúdiť priamo na mieste, či tam boli porušené protipandemické opatrenia, prípadne to riešiť v blokovom konaní. Na základe analýzy, ktorú máme vykonanú, sme tam nenašli alebo neidentifikovali konanie, ktoré by naplňalo skutkovú podstatu niektorého z trestných činov, ale nevylučujeme porušenie protipandemických opatrení. Práve preto sme to odstúpili na príslušný regionálny úrad verejného zdravotníctva, aby to posúdili oni. Na prvý pohľad sa nám zdalo, že tam nebol porušený predpis, pretože ich nebolo viac ako 6 na tom mieste. Bola tam celkom veľká skupina ľudí, ale na základe toho, čo sme videli, na základe tých záberov, ktoré sme mali k dispozícii, tam 80% boli novinári. Ale ten podnet vychádza od nás. To znamená, sme za to, aby sa na to pozreli kolegovia, sme nápomocní, ak tam došlo k porušeniu protipandemických opatrení, tak platí opäť zásada, padni komu padni. Tak to sa nemusíte mňa pýtať, ale skôr ich, že akým spôsobom budú postupovať. Ak budú porušovať zákon, tak polícia bude konať tak, ako má v intenciách zákona. Neviem, mne sa zdá, že oni to nechcú robiť hromadným spôsobom, ani k tomu nevyzývali obdobným spôsobom ako Robert Fico, ale oni to chcú jednotlivo, ak dobre viem, tak doručovať nejaké svoje požiadavky na úrad vlády, alebo neviem presne kde, ale viem, že to nechcú robiť hromadným spôsobom. Samozrejme, keď sa tam preukáže porušenie protipandemických opatrení, tak policajný zbor bude konať. Ešte otázka v minulosti. Predpadný deň, keď bol protest naposledy, taký ten väčší, došlo tam zranenie u vlastného príslušníkov jednotlivé policie, štátne policie, tam bola hodiaľa tá technika. Ten sa opýtať, či boli identifikovaní tí policia, potrebovali, či tam boli nejaké rozhodnutie. Viem, že sa tam koná, viem, že je tam začaté, ale neviem, či bolo konkrétne znesené obvinenie.
Neviem, v akom štádiu je spis, neviem, aké dôkazy sú tam zadokumentované. Zatiaľ bolo vznesené obvinenie Robertovi Ficovi a neviem, kam to smeruje, lebo nemám detailné informácie. O tom vie len poverený príslušník, ktorý má ten spis a dozorujúci prokurátor. Uvidíme. Ja si myslím, že keď tam budú dôvody, tak áno, ak nebudú, tak to zostane len v tom. A samozrejme čakáme na rozhodnutie dozorujúceho prokurátora, ako sa s tým on vysporiada. Je to pre nás veľmi dôležité, pretože budeme mať zhruba nástrel, ako postupovať v budúcnosti. Ak budú takéto výzvy smerujúce k porušeniu nejakej dôležitej povinnosti počas núdzového stavu, a teda keď to nie je trestné, bude to kvalifikované len ako priestupok, tak samozrejme sa podľa toho zariadíme, lebo to nemá zmysel začínať vo veci, ak prokuratúra sa s tým vysporiada tak, že ten stupeň spoločenskej nebezpečnosti je tam nižší. Tak to neviem presne, čo viedlo toho vyšetrovateľa, respektive povereného príslušníka k tomu, lebo tam je to dané v zákone najmä ak. To znamená, tam ten výpočet môže byť podstatne širší. Ale tam ide hlavne o to, aby sa nemarilo to vyšetrovanie a aby čo najskôr vykonal ten procesný úkon, ktorý je z jeho pohľadu dôležitý, aby bol vykonaný bezodkladne. Tak sa rozhodol poverený príslušník a uplatnil príslušné ustanovenie trestného poriadku. Ďakujem.